Čaute ľudia, zdraví vás Nelson pri Let's Play na Minecraft 1.5.2. Som tu s kamošom Big Creeperom, ale riadne sa volá TNTX Killer, pozdrav. Čus. Takže dnes našli sme taký server, kde nejde nič. Ja som ho našiel. Jedine Kit Tools tu ide, kamenné vecičky, také ani to sexy. nejde. Ale ide, Kit Tools napíš. To ide. No tak ide. Aj 100-krát za radom. Aha, nie. Musím čakať 7 sekúnd. Nevadí, no. Tak teraz ideme nazbierať drevo, nie? No iba musíme ísť od spawnu trocha ďalej, lebo sa nedá ešte búrať. To ani spawn není, takže nevadí. To je jedno, veď. Ešte keby si ma čeknul, nebol by od veci. Čeknul. Čeknul. Jablko! Strom nechce. Jablečko. Ňam, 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 ňam. Toto ja berem, sadenice, to sa zíde. Jaj. Ale tam nie sú stromy, kde ja idem. Púšť. No tak tam stromy nájdeš. Kaktus. Veľmi veľa. Tak poď už. Tak ok. Bože, mám malú vykresľovanosť. Jani. Chceš byť na videu? Nie, tu sú stromy, tak poťažiť. Dúbové ťaž. Najkrajšie drevo. No, ok. Našiel som takého monstera. Poď ho zabiť. Ne, ja ťažím. Tak ťaž, ja ho idem killiť. A na tom videu Sektor Wars, čo, no ten server takzvaný, tak na tom som dostal pekný ban. Originál. Originál od Matela. Neviem prečo, ale... Ale vieš. A veď viem, ale... Ale není to pravda, no. No. Takže no. No, killuješ? Alebo čo robíš? Už som ho dávno skilloval. No veď ja viem, či ho ešte killuješ. Ťažím. Drevo? Tak nie. Ani piesok. Čo, aj ten sa zíde. No veď na skla. Vidím tu nejakého Big Creepera. Môžem ho zabiť? No, tak to nie som ja. Aha, takže ho zabijem. A nie. Takže ho môžem zabiť, nie? Nie. Tak nič. To je kamarát. Jasné, to si ti. Ja viem, veď práve preto. Si vo videu. Si vo videu. Napíšem mu aj ty si. Oni natáčajú, my natáčame. Všetci natáčajú. Let's play server. No, koľko už máš dreva? Ja neviem, ja mám iba 18. Ja 28. O 10 vác. Skús napísať warp doli. Skúsim vykradnúť truhu. Chase is locked with a magical spell. Akože warp. Warp ani jeden. No tak nepíš nič. Sexy jaskyňa, jablčko. Ďalšie. To by iba jablko zbieral. Nejdeme si už postaviť taký dom. Týka nedá sa skákať. Koľko máš dreva? Našiel som drevo. No dobrá, kde si? Neviem. V jaskyni. Jaskyni. Počkaj. To ťa treba nájsť. Netreba. Lebo ja ťa nájdem. Jo, tam si, vidím ťa. Ako keby som ťa ja nevidel. Originály z nodu som ťa viem nájsť hocikde. Akože radar, nie? PS, áno, mám hacky. Aspoň ja. Ja mám tiež nodus, ale iba na radar. Ja ho nepoužívam. Force Field alebo také. No, na stávanie sa to hodí.
Ako keď staviate dom a nechcete stavať ako Normálny hráči. No. Ako vy, Chris, tam viete postaviť. No čo, koľko máš takého opracovaného už myslím? No. Čo? No, také na čo. Ty kokos! Ja Čo? sa ťa pýtam, že koľko máš takého opracovaného dreva a ty si povedal, že také dačo. Odveci. No, nepočuť Skype od veci a ako vtedy. Ty No, z takého dreva ani jeden. 46 dreva mám. Ale opracovaného dubová prkna. Ja- Dubová prkna. Tana, to ti darujem, tam je to. Jej, maminka mi dala drevo. Really? Poď už stavať dom. No, tuto sa to hodí parádne. Kde? Toto sa dá head, No tak sa to dá zbúra, upraviť. lebo ja taký malý dom nepostavám akože. Ale to je jedno. No A vlastne takže nie je to začnem jedno. stavať. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Doriči? Čo? Nič. Koľko? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Nevadí, bude to taký A to idiotský nie. dom. Raz, 2, 3, 4. Doriči! Toto je ovca. Táto to zbúra. Východňar, čo? Zbúraj to strom! Ale to búraj. Dig ja. Čo som ja? Ja som s tebou kačku nepásol. Tak a uteká mi kačka, lebo mi uteká. Hm? Kde si? Tu je. No toto moment. Ja. Stačí? Stačí taký dom? No, pohode. Ale budú iba jedné dvere, lebo to tako nevychádza takto. Ale to je jedno. Asi aký bude veľký. A teraz to jak spravím. To počkaj. Takže použijem Poď sem. speeder. Ide. Uuu, Čo? Speeder. Ide Ticho. tu set home. Hej. Víťazstvo ide tu set home. Aspoň dačo. No veď to. Tento lietal. Aha, nie. Ne. Ty Vietnam. Vietnam. Diga nedá sa to. Vetrovka u Vietnamca kúpená. A čo je ní zlá? Ale vieš aká vetrovka? Tie cukriky, vetrovky. Jaj. Také je to. Čo sa smeješ? Ja viem. Mare. Takže dostávame dom. A myslím, že budeme Nie, končiť. ty dostávaš dom. Ale nie. Ja. Ale ja nemám drevo. Som ti dal všetko, čo som mal. Tak si kúp drevo. Skús, že či je tu warp shop. Žiadne varpy tu nie sú. Aha. Ale nič. Tento Drevo dom na... mi tako nevyšiel, nevadí. Dig úplne inde. Ale to je jedno. 12 dreva mám. Si boss. No, 5. Ja viem. Dom by už z polovice bol. Tak, z polovice. Ešte tu chýbajú... V takom zmysle, z polovice ako sa len dá. No. Hej, už som ja spravil. O nič. Tak daj veď na to. No tak tuto bude môj, tam tvoj. Tajo. Modify. Ty vole, král. Big. Skús ísť do tejto čestky, bude spoločná táto hovadina. Čakaj. Printy. A ide. Skús tu spraviť, že či tu ide res, aby nám toto tu nezbúrali. Čakaj, dám dvere. Ahoj. Dega, ja leziem. Ty Spiderman. A ne, nemáš ten skok. Počkaj, kde si? Aha.
A zdochneš. Kde si zmizol? Nezdochnem. Čo ja viem, tady hore. Aha, už ťa vidím. Nezdochol Tu som. si. Seto. Pecka je to. Odporúčam všetkým si stiahnuť tento modus. Je to pecka. Ale mňa takéto somariny, keď s tým byť. Iba dávajte... Ide reska. No. Super. A aby vás pritom nechytili admini, lebo máte ban trvalý tu. Ako som ja dostal. A tiež ako ja, iba inde. Ale ja som dostal za nič. Na tom Sector Wars, čo som vtedy natáčal sám. No, ale to asi nebudú vedieť, že si to natáčal? Či? Nebudú. Budú? A tak ok. Motherfucker, no tak toto dám do popisu. To moje video prvé. Ja píšem repair. Repej. Zvyknutý. Našiel som taký dom. Dobre, meno Resky bude... Bože, tak bude moje meno. Presahujem limit Resky. Bososos. Abil. Nevadí, tak Resku spravíme potom. No tak jo. Prečo tu búraš s drevenou sekerou, keď máme kamen? Pretože ja nemám kamenu. Kit tools. Už máš. Kit tools. Už mám. Yuppies. Ideme tažiť železo. No jasné. A vieš čím? Tak určite. X-ray. Počkaj, skúsim zapnúť X-ray. XK. Dik ovecka. Je tam dačo. Je tam železo, vidím, uhlie vidím. No to... Vidím dom v Ovečku zemi. zabíjam. Ovečku zabíjam. Našiel som taký dom v zemi, idem sa pozrieť. Nedá sa tam otvoriť čestka zbytočne. Aha. Dá alebo nedá? Nedá. Nedá. Lebo private. Takže nič. Home. A keď už som tu, tak... Reska tu není. Ideme ťažiť. Kde je? Čo? To čo? Ja. To bol môj oco. Fríka. Fríka Ahoj, mi je to najlepšie. voco. Ahoj, Nelsonov voco. Ako sa máš? Edo, kto je to Edo? OMG. Čo? Ale nič. Že teraz ťa... Čo? Kde si zmizol? Ťažím. Na. Diga, ťa chcem zabiť pomocou flíkam. To sa nedá pomocou flíkam. Nie, dám si flíkam a kukni. Nebudeš vedieť, kde je sever. Viem, kde Na, je. tu máš. Diga, dá. Odveci mi sa nedá. Veď ja som to aj v PvPčku robil. Na, tu máš. Ty to nerob. Dobre. Flíkam. X, počkaj, nie F-ko. Ahoj. Ty kokos, pásny príkaz. Poď do domu. A mne to aj funguje. Bože, home dáš. Kto bude kamoš? Nikto. Môj oco. No a poď už domov. No, takže zavrieme dvere. Ok. Ozaj, pec. Spravím hneď. A uhli nič. Nebudeme už končiť? Si poslal tu SMS-ku, že čo môže nahrávať dlhšie videá. No hej, ale nechce sa mi to tak dlho dávať na YouTube. Ale kde dlho? Ako nič sa to dá. Dobre, toto je moja. Do prčíc! Čo? Skápal som. To je high jump? High jump? Nie. Počkaj, skúsim high jump. Zmizli ti veci ináč. Ale 9 ich mám pri sebe. Ale nebere mi to životy. Ja hej, ty si tu. Počkaj, skúsim. Sme rodusáci. Set, počkaj, dáme, počkaj, 20. Do riči, kde som? Rýchlo si daj no fall a bielne si... Dík, to už ako dlho padám.
Veď ja viem, ja mám Dyk otvorená čestka, fail. Ja nemám otvorenú. Ale otvorená, nevidíš ju, čo si slepý? Ale kde? Ja nemám otvorenú, ja mám riadnu. Buglo Ty to. kokos, otvorená čestka. No už je zavretá. Možnosti. No tak moment. Teraz skúsim skočiť. Jo, tá malá mapa. Také máš range agony. No, vykresľovanie, aby si rozumel. Aby si rozumel. Dobre, uhlie. Tu je uhlie. Sa šikne. Jaj, vypol som si. Čo? Nič nie. Dobre, tak toto je koniec. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber a nezabudnite dať dislike. Ak sa vám nepáčilo. Ak sa vám nepáčilo, dajte like. Ak sa vám páčilo, tak dajte Dislike, subscribe. Ale nevážne. Ďalší diel bude potom, nevieme kedy. Zajtra, pozajtra, tento týždeň. Dobre, tak. Čau, čau!